V nasledujúcom videu si ukážeme, ako nájsť odkaz pre prihlásenie sa do konferencie v systéme EasyChair. Do internetového prehliadača zadáme adresu www.easychair.org. Po načítaní stránky klikneme v pravom hornom menu na login a do prihlasovacieho formulára zadáme meno a heslo. Po zadaní údajov opäť klikneme na login. Ak sme prihlásení, nasleduje výber z dostupných rolí, kde zvolíme Chair. V hornom menu klikneme na názov konferencie, v našom prípade DI 2017 a následne na DI 2017 Information. V tabuľke sa nám zobrazia základné informácie o konferencii. V prvom riadku nájdeme skratku konferencie, v druhom je zobrazený jej celý názov. Tretí riadok obsahuje internetovú stránku, ktorú sme si vytvorili a zadávali pri inštalácii konferencie. V štvrtom riadku nájdeme kontaktný e-mail. 5. a 6. riadok obsahuje odkaz pre prihlásenie sa do vytvorenej konferencie.